ale prestala. Keď takto prídem, tak... Čo sa na nás tak díváš? Každý natáča mami teraz. Každý teraz natáča. Izbička, okienko. Takú spanu chcem aj ja. Ľahni si. Nie, ďakujem. Tam jest teraz, to nie jest więcej zakryte. Ešte, že schody sú veľma. Boże, no nie ma przewrócę się zaraz. Zaraz, dobra. A to je to auto, čo bolo. Można i tędy wyjść, jak chcesz. Można i tędy wyjść. A to chodź. Którędy? No tak zostawiam. Ale zejście z teraz. Jest. Aby sa okrútilo. No, to nie. Lebo je to aj krivé No trošku. veď to. Zapluj nás. Jej. To je to autíčko, čo bolo dole. Ja som bol dole. Nechcela som, to auto spadlo dole. Gráš? Ale divne vyzerá, že? Ja to natáčam hore nad nohami. A vy ste opačne teraz. Jedlo noviny. Buda, Mikinka, všetko tu je. A to zmrzga. Jej, nemám doma pršípa, ukradnem ho. A, pustím ho. A to je koniec.